Druhý bastión palatínskej línie, neoddeliteľnej súčasti najväčšieho pevnostného systému v bývalej rakúsko-uhorskej monarchii, po rokoch opäť ožil. Naposledy slúžil ako sklad dnes už žiaľ neexistujúcich slovenských lodeníc. Zmenil sa nielen majiteľ, ale aj účel využitia. Sme veľkí lokál patrioti, veľmi si vážime naše mesto, z ktorého pochádzame. Tak sme si povedali, že tieto bašty teda ponúkneme ľuďom, tej najkrajšej forme, aké vieme. A tak sme si povedali, že spravíme také rekreačné, relaxačné centrum. Týchto priestorov je v Komárne veľmi veľa. Môžeme ich počítať na kilometre a samozrejme, že už nemôžu slúžiť tomu pôvodnému vojenskému účelu, tak ich potrebujeme naplniť novými funkciami a tie funkcie by mali byť predovšetkým také, aby tieto objekty, táto pamiatka bola sprístupnená verejnosti, tak predovšetkým kultúra, vzdelávanie, cestovný ruch a podobne. Keby tak pieseň mala slova, ktoré svojím srdcom bravím, keby tak dalo by sa nezasnova hezný snom do tvojej dlani. Rekonštrukcia pýchy Komárna podobných rozmerov nie je každodenná. Revitalizovaním tohto objektu vo forme relaxačného centra vchádza do histórie nový život. Priestory tejto časti bašty 2 boli veľmi zdevastované, takže rok sme pracovali na tomto projekte. Tehlu po tehle sme opravovali, ale to doslova. A snažili sme sa naozaj potom zachovať tie pôvodné historické prvky. Komárňanom by sme chceli ponúknuť a ukázať špičkovú gastronómiu, relax, príjemné, krásne prostredie. Aj sa síce šíria dezinformácie, že je to pre horných 10 000 dní. Veľmi srdečne tu očakávam každého, naozaj každého, kto má chuť si dobre zajesť, zrelaxovať, cítiť sa príjemne v takomto prostredí. Budeme variť také typické slovenské alebo maďarské jedlá, ale v podstate tak trošku inovatívnejším spôsobom. To si nájde tie práve chute, na ktoré bol zvyknutý možno u starej mami. Ja sa teším každej aktivite, ktorá sa udeje za týmito historickými múrmi a naozaj to ide takými malými krôčkami, ale malými krokmi veľké dielo zachraňujeme pre ďalšie generácie. Takže som veľmi rád, keď sa aj malá vec podarí, ale toto už patrí medzi tie väčšie veci, pretože sa jedná o rekonštrukciu a naplnením tejto pamiatky novou funkciou.